alkokontár. Benzodiazepín. Tiež stále sa dalo. No. Poviem, mám tu na rovinu. Ide sa na lov. Lovíme po PAT. Maťo. A čistý chov. Nech je čistúčky. Nech má zítky upravené. A nech sa čerpuje s nejakými deťmi zás. No, ideme. Ale vám to hovorím, aby som vám to do papule chromátil a takto by som vám tu mohol zapovedať medzi s tými dvoma očami, že aby som vám tu za dverami povedal a Pítku vám tak rozkáže vám dorábim to, ako by to bolo a preladili ste všetky moje pesničky, pretože boli nepočuteľné momentálne. To je také niečo, máte halušky denne, takisto to viem robiť, takže ma neserte, lebo máte obdivovanú kapelu preto, lebo ste prekliali a kliatby moje sú tak lepšie. Moje sú zreteľnejšie a jak sa ti niečo nepáči, čo ti to poviem srdečne a budol som tam medzi dvoma stranami dotknutá. Hneď keď som tam prvýkrát videl, lebo som to bolo také niečo, že čo pochádza z Austrálie sa neváži preto, lebo to nie je naozajský Slovák, lebo to je také, aký pôsob backstage, to je také niečo, že tie slova sa to neuskutočňuje. Ja som rovno zo Slovenska, ten Maďar, čo má Maďara za otca a Slovenku za mamu a verejný som si toho, že aby som si to nahral väčšej. Aby ste boli nakazení na chytlaví a jak sa vám niečo nepáči, to môžete ísť medzi prostredným palcom, vám to môžem zaohnevať, jak by som to mohol inak povedať, jak by som to mal napriek, vám robím odjak živa a jak sa vám niečo nepáči, to môžete ísť rovno do pekla. A čo vám poviem, neželám vám nic zlého, chlapci, ale čo musím vás ponaučiť, že kto má diamanta medzi hudbou a správou a tým, čo sa vyjednáte, lebo nemáte pochopenia o tomto štýle, lebo je to niečo jedinečného, som borec a zabijem každého pedofila ako storeč. A jak nemám pravdu, to nech ma šlak trafí, lebo nikto sa so mnou nebude jednať ináčej. Možno mám svoje chyby a možno som Janošík, jak by som to inak povedal, to veľa čo mám som zahodil za pleca a to málo čo mám si zarobím ešte viac odjak živa. Zabil som jak burina, čo sa vyreže odjak živa sa narastie, ako by to bolo silnejšie, som sa mladá znova narodil jak Budha. Som jak Budhisa, som jak Jet Li, som jak narodený, som jak Jackie Chan, jak najlepší stand-upí. A som to, vám to spravím, vám to porekadle, Rytmus PAT. Čistý chov, jebal som vám matere. A poza tým vyjebete tých malých, ja viem, ako som cíti, ja ľúbim tých starších. A možno som sa nadpucoval, aby vám jebalo, ale čo vám to inak poviem, dúfam, že vám to preskakuje z tejto muziky, lebo muzika po muziky som jak Elvis, novorodený v tomto bielo-čiernom tvorbe, ako by som to mohol remeselník z tvorby. Mohlo by ráno, mohlo by reči, mohlo by potom, mohlo by ti odskočiť z delaného, ako som ja
mi uczeni, stokto mesta, same okroja, Samsung zabikrojla, Samsung city zastoval môj vlastnú tvorbu. A keď vykopnem dvere, to vám nebude stačiť, keď vám dám packy radosti, lebo vás dokopem do tvorby. Nech sa vám darí viac a nech nie menej, lebo ma jebete odjak živa s týmito blbostiami.